Čau, som Kata a myslím, že tieto 4 fakty o mne musíš vedieť. Hudba! Rada čítam knihy, lebo každý, kto vedome číta, pochopí kúsok svojej viny. Efekt osvietenia hneď! Lord, ako ja milujem dobré jedlo. To asi preto, že od detstva zjem aj to, čo z neba je... Au! Svoj vášeň nachádzam v móde. Páči sa mi, ako rozhoduje, kto dnes mnou bude, kým dnes budem. A potom tvorím. No, niekedy mi to ide a niekedy zase nie. Ale vraj taká nevyspytateľná tvorivosť je. No a vtedy sa uchýlim k písaniu. Som totiž taká, že nič poriadne nepochopím, pokiaľ sa nepokúsim bez prekrúcenia vypísať. Verím, že kreativita sa dokazuje životným štýlom a prácou, ktorá ostáva za tebou. Či už ju dokazuješ surovo, alebo s nehou. Preto si pozri moje portfólio. Teda, to by som urobila ja, byť tebou.